Čauky mňauky, zdraví vás Myšík, vítam vás pri dnešnom videu, dnešnom zaujímavom videu, pretože pozrieme si, aká som šachová, aký som typ šachového hráča, alebo po anglicky, what kind of chess player are you? Je to v angličtine, ale je to veľmi zaujímavý kvíz, ktorý som nerobil, čakal práve na vás, aby sme si ho spoločne prešli a uvidíme, že aký som šachový hráč. Tento kvíz si môžete aj vy vyskúšať. Je to na stránke chesspersonality.com. Je v angličtine, aspoň tak som to zatiaľ našiel, takže budem sa snažiť nejak to prekladať po anglicky. Možno niektoré otázky aj zle preložím a tým pádom nepochopím. Nevadí, ale uvidíme, čo z toho vyjde. Poďme sa na to spolu pozrieť. A ešte, aby som nezabudol, pokiaľ sa vám páčia moje videá, nezabudnite dať like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. Takže take the quiz a poďme na to. Prvá otázka. Which side would you rather play in the following position? Black to move. OK, takže čierny na ťahu. Či by som chcel byť viacej biely alebo čierny? Zaujímavá pozícia, s tým, že teda biely má rošádu, obidve veže sú nastavené na toho kráľa, ale čierny je na ťahu. Akože úplne na prvú by som chcel hrať asi bielým, pretože vlastne teraz ten čierny nemôže robiť rošádu, lebo napríklad vežom mu viem zobrať toho strelca. Ale ak by bol čierny na ťahu, rozmýšľam, či by nemohol náhodou vyhodiť pešiaka na d5. Which side would you rather play in the following position? No, takto. Čierny tu môže podľa mňa zobrať toho pešiaka na d5, ale každopádne asi by som to skúsil, alebo radšej by som to hral bielými. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. When you play in tournaments, do you usually score with consistent results, or do you often perform on the extremes, either really well or really poorly? Teda keď hráte na turnajoch, že či zvyknete mať výsledky také akože konzistentné alebo porovnateľné, alebo skôr idete z turnaja na turnaj, že na jednom vám úplne to brutálne ide a na druhom úplný prepadák. Ja si myslím, že som pretty consistent result, teda taký akože plus minus asi odohrám to, na čo je nejaká moja výkonnosť, takže dávam Ačko. Trojka. Which best describes how you think about this position in the Svešníkov Sicilian? No, ja ako neznalec teórie, teda, dobre, ale táto pozícia mi je známa. Black has given up a critical important square d5, takže čierny sa vzdáva kritického pola d5. Black has lots of potential counterplay with the bishop pair and the f5 pawn break. Ja si myslím, že tu je to práve o tom, že ten čierny môže práve toho f5-šiaka posunúť, takže ja by som dal b-čko. Which statement is closer to the truth? I bring my... Teda, ktorý výrok je bližšie k pravde? Ačko alebo Bčko? Ačko. I bring my best game when facing opponents I dislike. Teda, že najviac sa mi darí vtedy, keď oproti mne sedí super, ktorého nemám rád. A Bčko, I don't really notice my opponent. To je niečo také akože... V podstate, že nezaujímam sa o to, s kým hrajem. To je také akože triky, pretože či mám dobré výsledky, keď hrám s niekým, koho nemám rád, to na tomto asi to nestojí. A nie je pravda, že by som sa nezaujímal o svojich super, vždy sa zaujímam, s kým hrám, ale v tomto by som dal asi teda to B-čko. Dobre. Peťka. Black has just played G5, your first instinct is to, takže čierny hral G5 a prvý inštinkt je, no keďže má rošádu, asi to cvaknú na tom G5. No. OK, a možnosti sú, že Ačko, že zobrať na G5, alebo Bčko, ustúpiť strelcom na G3. No, jednoznačne zobrať. A zobral by som to
jazdcom, jazdcom, ale zostane na G5 a potom nejaké prípadné dáma H5 a podobne. OK, takže Ačko dávame. 6. Do you play gambits? Hráte gambity? Ačko áno, Bčko nie. Jasné, že áno, kristite pane, to je otázka. Ačko s veľkým A. 7. How do you think about whether or not to take on G5 as white? Takže ako by ste uvažovali, či zobrať bielými na G5 alebo nie? Tuto istú pozíciu sme tuším tu mali už, nie? We do evaluate the placement of the pieces to decide if the attack seems promising. Alebo za B, I would calculate several variations to decide if white attack is strong enough. Teda, že by som počítal veľa kombinácií, či vlastne ten útok je... Nie, takto. V blitzke by som na G5 zobral, že bez váhania. A vo vážnej partii by som to zvažoval asi podľa supera, a podľa nejakej svojej nálady, ale teda už je bližšie som k tomu, že to zobrať na tom G5. Takže B. 8. Under serious time pressure you are more likely to. Teda pod naozaj vážnym časovým tlakom alebo v časovej tiesni zvyknete prehliadnú taktiku alebo hýbať figurkami aimlessly. To je krásne slovo, akože bezcielne. No, časovky sú moja slabina. To viem a to nie je nič nové a to je dlhodobá vec a začal som na tom pracovať proste hlavou som išiel proti múru a teda hrajem, alebo snažím sa vedome hrať krátke partie. Na začiatku dokonca som sa prekonal a som začal hrať ultra bulletky, teda jednominútovky a to len kvôli tomu, aby som odstránil taký ten tik, že som schopný jednoducho 20 minút rozmýšľať nad tým, že či spravím, ja neviem, vežou z F na E1 alebo s vežou A na D1. V zásade ako keby veľmi podobné ťahy, ale vlastne miniem na to kopec času. No, každopádne, v tých buletkách je to také trošku triky, pretože tam som sa naučil techniku, že vyhráva ten, komu nepadne na čas a teda ľudia tam naozaj ťahajú bezcielne blbosti a žiaľ Bohu, keď chce človek vyhrať aj takúto partiu, musí sa k tomu uchýliť, ale väčšinou teda sa snažím rozmýšľať a dávať zmysluplné ťahy a prehliadnem tým pádom taktiku. Takže dám Ačko. 9. Which of these ideas do you prefer to for white? OK, takže máme tu nejakú pozíciu a sú tu nejaké dve možnosti, Ačko, Bčko, a že ktorú ideu by som zvažoval za bieleho. Skúsim to navnímať. A otázky sú, why should trade bishops and put a strong knight on d4, which will prevent any counterplay from black doubling rooks on the c-file but defending c2. OK, takže idea je, že vymeniť čiernopolných strelcov a dať jazdca na d4 s tým, že teda bráni pole c2 kvôli tomu, keby veže sa zdvojili, tak aby tam tá veža nemohla naskočiť. Alebo za B, why should push d4 temporarily misplacing black's dark squares bishop and then start an attack on the king side with f5 where the black knight sits alone. OK, takže idea je ísť dopredu d5-šiakom, vytlačiť toho čiernopolného strelca niekde, neviem, na 7 alebo kam by išiel. A potom je plán taký, že pretlačiť nejaké f5 a skúšať vlastne útok na kráľovskom krídle, pretože ten kráľ je tu taký obsadený. No, obidve idei sú zaujímavé, ale odmýšľam nad tým, že keby som vymenil tých, totiž to takto, že ten čiernopolný strelec je z môjho pohľadu veľmi silná figura. D4 je podľa mňa tomu bielemu neutečie a zase keby som tam hneď išiel, tak v podstate ten čierny má pekný bod útoku toho pešiaka na D4, môže tam kľudne napríklad aj jazdcom potom skočiť cez B6, C4 alebo vežou na C4. Akože ten pešiak môže byť pod tlakom. Pravda je tá, že áno, F5 možnosti sú tu stále ako keby útočenia. Ale zase na druhú stranu, keď ja zlikvidujem toho silného strelca, on to môže zobrať aj dámou. Toto je problém, že strelec C5, dáma C5 a jazdec D4 už potom nejde, lebo... A nie, vlastne ide. Ide, lebo dáma je na F2.
Akože toto sa mi asi viacej páči a pozdáva, lebo toho jazdca centralizujem a potom opäť tak či tak ide. Akože pretlačiť. A navyše, keď jazdec bude na D4, tak vlastne tá väža bude voľná. No ja by som asi tuto zvolil ten plán výmeny toho strelca. Hlavne ten strelec, čiernopolný strelec toho čierneho je fakt silná figura a zbaviť sa ho nemôže byť chybou, si myslím. Takže dávam Ačko. Dobre, desiatka, sme v polovičke. You start the game out with D4. Would you rather your opponent play D5 or F5? Takže ak začnete partiu D4, je pre vás príjemnejšie D5 alebo F5. Úprimne, je mi to úplne jedno, ale čo ja viem, na D5 som viac zvyknutý, tak dám Ačko. You have been ahead a pawn for most of the game, but after tough resistance from your opponent, you have only 5 minutes left in this position. Should you play on or offer your opponent a draw? Mm-hmm. Takže celú partiu ste mali pešiaka navyše, tlačili ste, ale váš super sa veľmi dobre bránil. No a teraz akože vyrovnal tú hru. Respektíve máte už iba 5 minút posledných a že či by som hral ďalej, alebo by som ponúkol remízu. Toto je veľmi ťažká otázka z psychologického hľadiska, pretože veľmi dobre to poznám, že keď mám celú partiu výhodu, ktorú si nejakým spôsobom držím a potom o ňu prídem, tak stále som ako keby v môde, že dokeľu, že však ja som ju mal a teraz sú tie výčitky a vlastne ešte to aj som schopný pokaziť, pritom môže ísť o úplne remízovú pozíciu, takže veľmi ťažké, ale teda mám stále pešiaka navyše. Ten čierny má takého nepríjemného toho Ačkového pešiaka vzdialeného. A že či by som hral ďalej? No, poviem tak, že som aj trošku gambler, takže áno, hral by som ďalej. Neponúkal by som remízu. Keep pushing for the win. Presne tak. Which statement comes closest to your feelings? Ktorý výrok je najbližšie vašim pocitom? Ačko, Bčko, Ačko, it's always joy to be paired with someone you crush in the past, že je to vždycky potešenie byť, mať nalosovaného niekoho, koho ste už minule porazili, alebo za B. The odds of winning are slightly lighter against opponents one has previously beaten. Slightly higher against opponents has previously beaten. Chápem to tak, že hrať proti niekomu, kto vás takže v minulosti porazil alebo bol porazený. No, zase akože mne osobne to je tak v princípe asi jedno, ale dal by som v tomto prípade Bčko. Poďme, trináska, šťastná trináska. With plenty of time on your clock, what would you do in this position? Teda s množstvom času na hodinkách, čo by ste spravili v tejto pozícii? Zaujímavé. Za A, trade on E6 and play Rook D7 because the endgame is good for white, or redirect the knight to C3 via A4 to preserve the better minor piece. Alebo teda za A, že vymenili by ste na E6 because the endgame is good for white, pretože koncovka je dobrá pre bieleho. Alebo by ste cez A4 premiestnili jazdca na C3 a snažili sa akože hrať lepšiu figurovú hru. Alebo za B, invest some serious time calculating whether knight E6 achieves anything concrete. Že či som sa snažil prepočítať alebo investovať čas do toho, že ak vezmem na E6, že či to bude viesť nejaké konkrétnej výhode. Mne sa tu zdá, že ten biely má tú koncovku lepšiu z toho titulu, že jeho kráľ je ako keby bližšie k centru, iba na dva ťahy, C3, D4, to znamená, že viem ho rýchlejšie aktivizovať. Zároveň biely obsadzuje voľný stĺpec, zároveň biely má jazdca proti strelcovi, čo v takejto vlastne zavretej alebo zablokovanej pozície je výhoda. Ale napadá mi, že po jazdec E6, veža E6, že veža D7, že by som obsadil 7 rad, on môže ísť veža E7, ja pôjdem veža na D1, veža HD1.
No ale on to môže v podstate nechať ako keby stať a približiť sa k áno, že k AL-G7, k AL-C3, k AL-F6 napríklad, k AL, ja neviem, C4 a potom k AL-E6 a odtiaľ ma vytlačí. Takže toto ma úplne ako keby nepresvedčilo, ale skôr sa mi páči tá myšlienka akože podržať si toho jazdca. A poviem vám prečo, pretože vlastne ten čierny má pešiaku na bielých poliach, on si ako keby blokuje pôsobnosť toho strelca. Zároveň tým pádom ten strelc nedokáže ohroziť týchto pešiakov, že E3, F4 a podobne. A ak by sa mi podarilo teda jazdca povedzme cez A4 dostať na C3, tak dokážem s ním potom ísť cez E2 na D4 napríklad. A asi by som sa snažil zdvojiť veže vlastne na tom D-čku. Respektíve, ak by ten čierny chcel ísť na D-čku vežami, tak by som ich vymenil. A myslím si, že tá koncovka by bola výhodnejšia potom pre toho bieleho. Ako som povedal, že ten král už je bližšie k centru. A navyše ten jazdec z tej zavretej pozícii je väčšia výhoda. Takže ja by som asi teda zvolil to Ačko, ale nie že vymeniť na E6, ale premieš toho jazdca. Dobre, dávam Ačko. What do you think of the famous saying chess is 99% tactics? Takže čo si myslíte o tom, čo sa hovorí, že šach je na 99% taktika? Ja som niekde čítal štatistiku, že taktika rozhoduje partiu v 75% alebo 74%, takže toto je možno trošičku prehnané, ale v princípe súhlasím. How do you feel about this wild gambit line for black white to move? OK, takže nejaký brutálny gambit. To pozerám, že čo tu vzniklo. Bielý je naťahu, lebo keby bol čierny naťahu, tak čierny mu vyhodí hneď dámu. Nemôžem to ja tu ťahať do toho. Ale čo si o tom myslím? Bielý je naťahu. Za A, no way I'm trying to lose. B šance. Prehrám? No pozerám na to, že bielý má väžu, nie? Keď je bielý na ťahu, tak prečo by mal akože nevidím dôvod, že by sa mu niečo išlo stať. Za B. I like my chances and this will definitely mess with my opponent. I like my chances. No je to akože divoká pozícia, ale proste tá väža tam je navyše. Dám Bčko. Máme ad. I like my chances. B. 16. After the game, have you ever broken something or yelled out loud? Takže ak ste náhodou prehrali, že či ste niečo zlomili, rozbili a či ste nahlas akože kričali od zúrivosti. Za Ačko. Za A. Nie. Za B. Áno. Jasné, že áno. Väčšinou teda, ja neviem, keď idem z auta v nejakom turnaju, z nejakého turnaja, tak tam akože si zanadávam, ale tu do videa nebudem nadávať, ale áno, jasné, že áno. 17. Why to play in castle? Takže bielý naťahu a majú byť ošadu. Veľkú alebo malú? A mám sa rozhodnúť, že ako by som spravil? No, akože, ak si aj malú, tak je to také, poviem, nechcem povedať, že zbabelé, ale je to také, že na istotu a veľká podľa mňa dáva veľa, veľa pekných možností tomu bielemu, ja by som dal veľkú, úplne v pohode. 18. Which is closer to the truth? Čo je bližšie k pravde? Za A. I get excited or nervous before a game. Takže som vzrušený alebo nervózny pred samotnou partiou, že sa teším alebo nervujem. Za B. I don't worry about prizes, money, titles or honors while playing. I just play my game. Že netrápia ma nejaké ceny, peniaze, tituly alebo pocty, pokiaľ hrajem, jednoducho prídem a hrajem. No, poviem tak, že vždycky som pred partiou, keď hrám teda ten vážny šach, že vždycky som nejakým spôsobom nabudený, ale skôr alebo mám takú motiváciu a v tom pozitívnom slova zmysle, jednoducho teším sa na tú partiu, ale pravda je taká, že ani nemám ja nejaký titul veľmajstra alebo medzinárodného majstra, ani nechodím na turnaje preto, aby som vyhrával ceny alebo vyhrával nejaké cenové fondy. Takže je to také, že niečo medzi,
ale asi by som dal viacej to Bčko. Jednoducho idem, lebo chcem si zahrať, takže B. 19. sme pri konci. How would you come up with a plan in this position as white? Teda aký plán by ste zvolili v tejto pozícii za bieleho? Za A. Consider the strengths and weaknesses of black's position and decide where my pieces feel best. To znamená, že zvažoval by som nejaké silné, slabé stránky čiernej pozície a rozhodol sa, kde by sa moje figury mohli ako keby najlepšie cítiť. Alebo za B. I would calculate some line for white to see how strong various possibilities are. Takže, že by som počítal nejaké varianty za bieleho a uvidel by som možno nejakú zaujímavú taktiku alebo silnú variantu, ktorú by som asi potom teda zahral. No, toto je zaujímavá pozícia. Pozriem sa na ňu chvíľočku. Ale určite by som asi v tejto pozícii, tým, že to vzniklo zrejme tesne po zahájení, určite by som zvažoval také, že silné, slabé stránky, a nielen toho čierneho, ale aj toho bieleho. A určite by som rozmýšľal nad tým, že kde umiestním svoje figurky, pretože vidím tu ešte toho jazdca na D2, teraz akože, že kam s ním, že či na B3, alebo nechať ho tu, alebo cez F1, E3, a čo ja viem, niekde sa s ním dostať. Lebo on mi vlastne blokuje toho strelca na B2, veža na A1 zatiaľ nič nerobí. Takže do nejakých útokov by som sa asi nepúšťal. Rozmýšľam, či nejaké E5, tu ho môžem vyblokovať, môže strelec na C7. No, to by som, získal by som niečo, ak by to vyhodil ešte na E4, ešte toto spočítame. Taktiku treba vždycky počítať. D4, D4, F4, jazdec E4, OK, jemu tu zostane izolovaný pešiak, čo ja viem, taká výmena by mi asi nevadila, možno by som zvážil nejaké B3, B2 a tlačiť po tej čiernej diagonále, asi takto by som, no skôr by som asi uvažoval tou prvou cestou, teda zvažoval by som nejaké plusy, mínusy tej pozícii. Ačko. No a posledná otázka. Which is harder for you to do? Takže čo je ťažšie pre teba? Za A. Identify my advantages and building a plan. Teda identifikovať moju výhodu a vymyslieť plán. Alebo za B. Trade a good position for a strong attack. To znamená, že ako keby premeniť dobrú pozíciu na silný útok. Čo je ťažšie pre mňa? Z týchto dvoch možností v podstate mám rád obi dve, nemám ani k jednomu nejaký taký odpor, ale rád útočím, takže dám Bčko. Strong attack ma vyslovene rajcuje. Bčko. A teraz by sme mali vidieť výsledok. Your chess personality, prodigy. To znamená, že zázrak. Fíha, tak to som akože poctený. Dobre, ale teraz je tu také šupátko. Neviem, či to je vidno, a je to vidno. Takže attacking ale position. Som viacej, že útočný, ale útočný hráč, ale nie je to, že nejaký, že extrém. Ale medzi agresívnym a takým solidným hráčom som viacej do tej agresivity. Pravda je, že som viac intuitívny, ako že by som prepočítaval, respektíve snažím sa prepočítavať, ale keď je to, keď sa ako keby v úvodzovkách neviem dopočítať, tak áno, dám na tú intuíciu. A emočný alebo pokojný, že či teda pri nejakom ťahu ako Kasparov začneme robiť grimasy, alebo som skôr taký kľudný poker face a točím si mlinček. Áno, som ten pokojný, to vyšlo dobre. Ja sa s týmto inak stotožňujem a teda myslím si, že to celkom dobre vyšlo. Našiel som sa v tom, ako tento quiz vyšiel. Skúste si aj vy tento quiz spraviť. Ak nezabudnem, do popisu videa vám dám link na chesspersonality.com a napíšte mi, že aký typ šachistu alebo šachovej osobnosti ste aj vy. Mne teda vyšlo, že Prodigy, to sa teším, je to názov aj jednej kapely známej, ale teda dosť to sadlo, keď na tie otázky budete odpovedať.
tak ako to naozaj máte, tak vám to asi tiež vyjde veľmi, veľmi rovnako, alebo teda dám vám to taký obraz o vašej šachovej osobnosti. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, bola to pre mňa veľmi príjemná vec, že takto spoločne sme mohli naprvu spraviť tento quiz. No a pokiaľ sa vám páčia tieto videá, budem rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.